Toto je dobrá krajina Slovensko. Toto je zlá krajina Maďarsko. A dneska budú bojovať. Aký krásny deň. Ale dneska máme bojovať. Tak to nebude krásny deň. Všetci utekajte, začína sa boj. Aká základňa, tam môžeme zaútočiť. Tak poďme do nich. Čo budem robiť? Neboj sa, zachránil som ťa. Strieľam. Rýchlo, ideme dať tank. No nie, všetci mi zomreli, tak idem tuto. Sa na to neuvidí. Dobre, ďakujem, že si ma tu odviezol. Čau. Dobre, tak idem tu. Počkaj, tam je on, ale strieľam do toho balelu.